Vítajte na mojej prezentácii. Moje meno je Martin a profesionálne sa zaoberám systémovým programovaním. Viete, čo je na systémovom programovaní najťažšie, alebo teda, ktoré bugy v systémovom programovaní sú najzložitejšie? Sú to memory bugy, čiže chyby z pravej pamäte. Či už je to, povedzme, neinicializovaná pamäť, môže to byť pamäť, ktorá sa uvoľnila a je aj tak použitá, alebo sú to databases a podobné problémy. A pred asi 2 rokmi, alebo rokom, už si nepamätám presne, som nejak rozmýšľal nad tým, že tie bugy mi už jezú na nervy, pretože ich hľadanie je neskutočne zložité, dlhotrvajúce, nudné. Tak som si vravel, že či by bolo možné vytvoriť nejaký jazyk, ktorý by ich riešil. A tak som začal potroche, alebo ten nie riešil, ja som skôr rozmýšľal nad tým, ich aspoň znižiť ich pravdepodobnosť. A ja som nejak potroche začal rozmýšľať nad tým, vytvoriť nejaký jazyk, ktorý by nejakým spôsobom sa snažil zabraňovať týmto chybám. A to som iba tak nad tým rozmýšľal skôr, nič som reálne nevyvinul a stretol som svojho spolužiaka a on povedal, že existuje nejaký jazyk RAS, že mi ho odporúča si pozrieť, tak som sa pozrel a s obrovským prekvapením som zistil, že tento jazyk bol v podstate to isté, čo som ja navrhoval, akurát, že ešte oveľa viac dotiahnuté do detailu, oveľa prepracovanejšie mnohé veci, ktoré som ja mal také, že iba asi nejak tak. A čo ma teda zaujalo, bolo to, že tento jazyk aj naozaj existoval, hej, že to nebolo iba, že na niečo na papieri napísané alebo premyslené v hlave, ale proste naozaj sa to dalo stiahnuť, dalo skompilovať s tým program a podobne. A teda to ma veľmi nadchlo a začal som sa o toto zaujímať. Skúste povedať, alebo teda aspoň si pomyslieť, že ktoré jazyky sú ktoré. Hej. Napríklad ten najväčší červený, čo myslíte, čo to asi bude. A najväčšie modré. Áno, správne. To je taký nejaký náhodný benchmark, čo som niekde našiel. A Rust je tam hneď vedľa C++ka, GCC-čkového. Vyzerá byť, že Rust je na tom trošku horšie. Ono faktom je, že Rust sa dá dooptimalizovať až do tak dobrého výkonu ako C++, ale čo je zaujímavejšie je práve to, že Rust nemá memory bugy, okrem teda nejakých veľmi explicitne znázornených častí kódu. A tieto časti kódu sú veľmi zriedkavé. Normálne sa skoro vôbec nepoužívajú. Ja keď som sa hral iba s nejakou takými nízkoúrovňovými vecami, tak som sa s tým hral, ale skoro nikdy ich netreba. A tým pádom vlastne mimo tých blokov nemôže nastať žiadna memory chyba. A teda ako vidíme, Rust je porovnateľný s C++om, čo sa týka výkonu a aj pamäte. Čo sa týka pamäte, tam je trošku bump v tom, že Rust používa emalloc alokátor, čo mu zväčšuje samozrejme binárku. Čiže binárky sú väčšie, ale na druhej strane ten emalloc je rýchlejší ako systémový alokátor, takže vo výsledku sa to pravdepodobne oplatí. Takže toľko k nejakému výkonu. Tu nám máme nejaký príklad kódu v C-čku a v C++e, ktorý nejak je ekvivalentný viac menej. Čiže na začiatku vytvoríme nejakú premenu number, do ktorej niečo zalokujeme, potom ju uvoľníme a potom sa pokúsime do tej uvoľnenej pamäte niečo priradiť. No a oba kódy robia v podstate, alebo teda sa snažia tváriť, že robia to isté. To vľavo robí to, čo som opísal, a to vpravo to nerobí, pretože, ako ukážem neskôr, sa to nedá.
keď to skúsim skompilovať s GCC-čkom, alebo v podstate akýmkoľvek iným C-čkovým kompilátorom, tak si túto chybu ani nevšimne, ani nepípne. A to som ešte zapol všetky warningy. V raste, keď to skúsim skompilovať, tak hneď kompilátor to vyhlási, že je to chybné. A teda on vyhlási, že number moved here, to je už taká semantika Rustu, o ktorej vám viac poviem potom na workshope, ak sa prídete pozrieť. Každopádne ten dôvod je reálne ten, že už po tom zavolaní drop už tá premena prestala existovať, čiže sa snažíme do niečoho neexistujúceho priradiť a Rust povie, že toto nie. No a tu nás sa ešte pozrieme ešte raz na ten kód a možno ste si všimli takú vec, že vľavo je niečo, že int, vpravo je let. Let nie je typ, že int, ale let je pre ľubovnú premenu sa píše let. A ako vidíme, Rust uhádol správne ten typ, ktorý tam má dosadiť. On má tzv. Inference, čiže vie podľa toho, aké typy sú na nejakých vstupoch a aké typy sa očakávajú z návratových funkcií, tak vie dedukovať skoro vždy, že teda aký typ tam ten človek chce, takže netreba ich písať, obzvlášť keď je to niečo také obskúrnejšie, ako napríklad ten box. Tak ten typ box, on reálne je generic, čiže box, špicatá zatvorka I32, koniec špicatej zatvorky. A vlastne toto písať by bolo také kostrbaté, ak ste niekedy používali shared.ptr v C++, a nebodaj ten shared.ptr tiež obsahoval pár ďalších genericsov, tak asi viete, že aká je to otrava. Oproti C++-ovskému auto je to aj tak lepšie, pretože auto vie dedukovať iba typ podľa toho, že čo do tej premennej priazujete, kdežto nejak Rust dokáže dedukovať aj podľa toho, že kam ju priradzujeme. Čiže keď napíšem napríklad nejaké číslo, že 42 do nejakej premennej, ktorá, teda do nejakej funkcie, ktorá očakáva U64, tak to bude U64. A keď ju dám do U32, tak bude z toho U32. A toto sa veľmi hodí hlavne v tých generic funkciách, ktoré vedia, povedzme, pracovať so všetkými číslami a podobne. A keď už som spomenul generixy, tak by som k tomu ešte dodal takú vec, že Rust ich má spravené ďaleko lepšie ako C-čko, a to hlavne v tom, že keď máte v generixe v Ruste chybu, tak v tom, že teda dáte do toho generixu akože to typ taký, ktorý sa tam nehodí, napríklad že funkcia očakáva nejaké pole a vy tam dáte číslo, tak v C++ vám tá chyba sa prejaví až v tom momente, kde sa expandoval ten generic, čiže vlastne na tom mieste, kde tá chyba nevznikla, sa prejaví a C++ vám síce povie, že tam je chyba, ale zistí, že vlastne skadiaľ sa to tam dostalo, je celkom otravné, nehovoriac o tom, že tie chyby bývajú mega dlhé. Ako čo som videl nejaké, že kontesty, že čo najdlhšiu chybu v C++ spraviť, tak tam akože skoro všetky išli cez generixy a bolo to také horibilné, že to sa nedalo počítať. V Ruste kompilátor hneď v tom momente, kde je tá chyba v tom generixe, povie, že tu na toto neplatí, že tuto sa to nedá. A teda ako som spomínal, že inference zabezpečuje, že typy netreba písať, no tak občas tá inference už fakt nedokáže a v tom prípade máme na to takú syntax, že turbofish sa to volá, je to také vtipné, tak som to tu pridal a v podstate dá sa takto pekne vyšpecifikovať. Keď si všimneme, sú tam že dve dvojbodky a špicatá zatvorka a nie ako v C-čku, kde je to rovno bez tých dvoch dvojbodiek a dôvod je taký, že v C-čku špicatá zatvorka teda aj v Ruste je aj zároveň porovnávanie a zjednodušuje toto parser toho jazyka, takže ten jazyk je celkovo ako jednoduchší pre počítač na pochopenie. A okrem toho sa vyhneme tomu trapasu, že dve šipky vlastne znamenajú shift right, takže nemusíme písať medzeru medzi poslednými dvomi šipkami. Ako je to napríklad aj tu znázornené, hej, tam je to bez medzery, ale funguje to v pohode.
pretože raz podľa toho, že sú tam tie dve dvojbodky, tak to uhádne. Hrali ste niekto hru Minecraft? Je napísaná v Java, ktorá má garbage collector. A ten by sa mohol potenciálne niekedy rozhodnúť, že začnem teraz v polke nejakého ťažkého súboja s hráčom kolektovať pamäť. A tak to zasekne a potom nejaká prišera toho hráča môže potenciálne zabiť. No tak v raste, keby to bolo napísané, tak by sa toto nestalo. Ak by tam nastalo nejaký lag, tak to by to určite nebolo spôsobené garbage collectorom. Raz vôbec nemá garbage collector. A sú nejakí ľudia, ktorí sa snažia niečo vyvinúť vlastné, aby pre tie ojedinujú prípady, kedy sa ten garbage collector fakt hodí. Ale raz používa RAI na správu pamäte. A v podstate to, čo som ukázal ten kód, že drop, tak ten drop vôbec netreba písať. To bolo iba demonstračne. On by sa aj tak dialogoval sám. Samozrejme, keby som ho tam nebol napísal, tak to priradenie je potom validné. A čo je teda zaujímavé, že tá funkcia drop nerobí nič, alebo teda neobsahuje žiadny kód, tak aby som presne povedal, že keby sme videli jej definíciu, tak je prázdna. A to je tým, že tam nastane tzv. Move, ale je to trochu iné ako C++ovský move. A vlastne on, keď tú premenu presunie tam, tak to znamená, že na tom pôvodnom mieste sa nezavolá aj deštruktor, ale na tom druhom mieste. Čiže v tej funkcii drop zistí, že existuje nejaká premenná, ktorá ešte nebola deštruovaná, tak sa na jej konci zdeštruuje. Takže takto je to s tým nejakým memory managementom. A akože fakt tam netreba nejak riešiť tú alokáciu do alokáciu pamäte veľmi. Keď ju chceme explicitne alokovať, tak je na to ten typ box, ale ja osobne ten box skoro vôbec nepoužívam, pretože Rust je parádny v tom, že skoro všetko sa dá mať na steku a bez toho, aby vznikli nejaké divné chyby. Sú niektorí ľudia, ktorí sa snažia eliminovať všetky možné alokácie a je to celkom husté, že aký výkon dokážu dosiahnuť a čo všetko sa dá eliminovať. Sám som si skúšal nejaké finty a fakt je to pecka. A Rust má taký super tool, že Cargo. Ak ste niekedy robili v C-čku, tak určite ste narazili na taký prípad, že chcem urobiť niečo. Na to niečo existuje knižnica. Tak tú knižnicu musím stiahnuť, buď skompilovať, nainštalovať niečo, niekam uložiť, musím zriešiť headre, musím dať kompilátoru správne prepínače, milión ďalších nejakých vecí, ktoré treba spraviť. Potom častokrát tá knižnica má ešte závislosť na iných knižniciach a tie na ďalších a na ďalších. A keď máte nejakú netriviálnu knižnicu, tak zabijete pol dňa iba naháňaním všetkých dependencií. A potom si kladete možno aj otázku, že či by nebolo jednoduchšie to napísať from scratch. Takže neviem povedať, či by to bolo jednoduchšie napísať from scratch, ale v raste by ste ten problém proste vôbec nemali. V raste stačí pridať dependencies a napísať tam názov knižnice, ktorá je niekde zverejnená na rastovom oficiálnom repozitári. Prípadne sa dá dať aj nejaký link na git repozitár a podobne. A tu za tým rovnitkom hviezdička znamená, že hociaká verzia, ale mala by tam ísť verzia, akože ideálne hviezdičku nepoužívať. Ale dá sa napríklad aj to, že keď chcete niečo narýchlo iba si vyskúšať, tak hviezdička je fajn, keď nechcete hľadať, že ktorá verzia to naposledy bola. A teda to Cargo sa už postará automaticky aj o to, aby sa vám tie dependencie nebrejkli, keď vyjde nová verzia, ktorá má nekompatibilné API. Tak tým, že sa používa semantické verzovanie, tak nenastane to, že by jazda to Cargo používalo takú verziu, ktorá je nekompatibilná. No a potom stačí napísať cargo run. V tom predchádzajúcom príklade som ukázal rastc, to len preto, aby to vyzeralo tak podobne ako to gcc, ale keď napíšem cargo run, tak sa to automaticky stiahne všetky dependencie, ktoré sú potrebné, ak ich ešte nemá, skompiluje všetko, čo sa zmenilo a potom spustí. Takže nepotrebujem v podstate dokopy nejaký ten dependency management riešiť. Je to ako ďaleko lepšie ako nejaké C-čko. Niektorí iné jazyky majú tiež podobné systémy, ale neviem, to teraz nedávno som napríklad sa hral s Pythonovým pipom a nemohol som
nainštalovať niečo, lebo to bolo v nejakom konflikte alebo niečo podobné. Takže tým, že ten Pythonovský pip to inštaluje do toho systémového adresára, tak sa to vie aj pokaziť. Zatiaľ s Cargom sa mi nič podobné nikdy nestalo. Takže to je tiež také plus oproti takýmto jazykom. No a teraz nejaký popis, že ako je možné, že tá memory safety je, že proste to je veľmi ťažké. Čo je teda akože v raste snaha, aby to bolo fakt dobré. A to, čo je možno asi tak aj ten najväčší point je, že nemôžu vznikať databases. A tie sú práve zo všetkých memory bugov úplne najťažšie na odhalenie, pretože to, či, ich či sa vôbec vyskytnú alebo nevyskytnú, je náhoda. Takže vyvolať taký bug je mega ťažké a potom prísť na to ešte, že kde vznikol, tak to je fakt už výkon. A no, vlastne teraz to má nejaké pravidlá, že ktoré musia spĺňať všetky programy. Tak to je prvé z nich, že každá premena musí byť inicializovaná pred použitím. To je samozrejme jasné. V C-čku napríklad, keď si zapnete síce warningy, tak dostanete skoro všade warning o tom, že niečo bolo neinicializované až na jeden špeciálny prípad. A nech som hľadal, čo som hľadal, tak som nenašiel žiaden tool, ktorý by toto dokázal, a to je v konštruktoroch. Ak v konštruktore objektu neinicializujete premennú, tak žiaden C-čkový kompilátor, ktorý poznám, zatiaľ som nikdy nevidel, že by na to dal warning. A to je obrovský rozdiel, že Rust fakt úplne všade, všetka neinicializovaná pamäť je buď s warningom, alebo so špeciálnou značkou, že unsafe, že ste to urobili zámerne. A potom ďalšie pravidlo je, že ku každej premennej existuje práve jedna referencia, ktorá ju vlastní. A teda referencia v tomto zmysle nemusí byť práve ako pointer, alebo že je referencia, ale môže to byť aj, že názov tej premennej je akoby tou referenciou. Čiže keď mám niekde napísané, že let x rovná sa 42, tak teda to x ju vlastní. Hoci to nie je referencia, je to názov, ale v podstate je to vlastník. A ten, keď vylezie zo scope, tak sa zdeštruuje. Samozrejme, v prípade, či sa nemá čo deštruovať, ale tak keď je to napríklad box, tak tam už je to zaujímavejšie. A žiadna referencia, ktorá premenu nevlastní, existuje dlhšie ako tá, čo vlastní. To znamená, že us after free bugy nemôžu nastať. To sme videli v tom príklade, že teda ten Rust má nejakú analýzu toho, že ako dlho, ktorá premenná žije. Keď si urobíte referenciu na niečo, čo žije kratšie ako tá referencia, tak je to error. A napokon, že ku každej premennej existuje buď práve jedna referencia, ktorá ju umožňuje meniť, alebo ľubovolný počet referencií, ktoré nemôže meniť. Čiže ako to nazývajú tí Rust developeri, tak je to aliasing sort mutability, čo je skutočne to, čo je nevyhnutné na to, aby bolo niečo thread safe. Hej, že keď vlastne mám premenu, ktorá, na ktorú existuje viacero referencií, ale žiadna ju nemôže zmeniť, tak tam nemá ako vzniknúť database, lebo všetky thready iba čítajú z tej premennej. A naopak, keď mám premenu, ku ktorej síce existuje mutable referencia, že ju niečo môže zmeniť, ale to niečo je iba jedno, tak opäť nie je možnosť, aby tam vznikol nejaký database. A zároveň, že nie len, že to jedno môže zmeniť, ale zároveň nič iné nemôže čítať z tej premennej, takže pokiaľ iba jeden thread ju dokáže naraz použiť, tak tam nie je žiaden problém. No a akurát, že ako sa rieši to, že keď tie dva thready chcú šerovať, napríklad mutex, tak Rust má taký pekný mutex, ktorý obaluje tú premenu, ktorú lokuje, takže sa napríklad nemôže stať vôbec principiálne, že zabudnete zamknúť mutex a použijete tú pamäť, ktorú chráni, alebo že ho zabudnete uvoľniť a podobne. Takže takáto vec vôbec nehrozí. A to je fakt skvelá vlastnosť, že skutočne ten mutex samozrejme bol napísaný vnútorne cez unsafe kód, ktorý je špeciálne označkovaný, že toto je unsafe a bol poriadne skontrolovaný, že či nemá bug.
Je síce pravda, že teraz musím uznať, že nedávno sa našiel práve v Mutex Guarde, to je tá vec, ktorá zabezpečuje, že ho nezabudnete uvoľniť, že v ňom sa našiel bug, ktorý tak nejak súvisí s tými detailíkmi rastu. A teraz je aj diskusia, že čo spraviť, aby sa v budúcnosti niečo také nezopakovalo. Takže toto sa mi inak páči veľmi, že vlastne tí vývojári sú ochotní zmeniť a vylepšiť ten jazyk iba preto, aby sa nejaké chyby neopakovali, čo je dosť veľký posun podľa mňa. No a teraz, keby ste si mysleli, že nejak musíte strašne zložito niečo inštalovať, keď chcete raz alebo niečo také, tak to vôbec nie je pravda. Spustíte tento príkaz a máte to nainštalované. No, viac menej ešte sa vás to spýta nejakých pár otázok, ale nie je to nič zložité. Dokonca nepotrebujete ani rúta, proste skopirujte to teraz proste, tento príkaz, alebo prípadne ešte je asi aj teraz ľahšie zapamätateľný URL, toto je trošku staršia prednáška. Teda slobodka rasta bodka rosa, tak neviem, ups, tak neviem, či je to vidno, možno by sa to mohlo dať nejak zväčšiť, ale neviem ako, no takto, ups, aha. Spravil teraz. No. Uha. Aha, no dobre. Finta nevyšla. To som chcel spraviť vlastne, ale... No, neviem, či to vidno ten príkaz. Je to sh.rastap.rs. Väčšina tých rastových projektov má príplnú RS. A ten obsahuje skript inštalačný, ktorý je fakt veľmi v pohode a funguje veľmi dobre. Určite nezabudnite napísať to esko pri HTTPS.